Na Zem sa rúti asteroid. Takéto niečo by zrejme nikto z nás nechcel ani len počuť. Vedci sa preto rozhodli vyskúšať, či dokážu rozbiť takéto vesmírne teleso priamo zo Zeme, prípadne ho aspoň vychýliť z dráhy. Také jednoduché, ako to majú hollywoodskí režiséri, to však určite mať nebudú. Skazy Zeme patria medzi hollywoodske trháky už roky. Je však takýto koniec civilizácie naozaj reálny? Vedci si myslia, že do Zeme už najmenej raz obrovský asteroid narazil, keď vyhynuli dinosaury. Zaútočiť na vesmírne teleso chce Európska vesmírna agentúra. Cieľ už vedci majú, je ním asteroid s priemerom asi 800 metrov. Do kozmu ale nepošlú žiadnych hrdinov špecialistov, ktorí pristanú na asteroide, ale dve sondy. Jedna by do telesa narazila a druhá by sledovala následky. Civilizáciu ohrozujú aj menšie meteority, ktoré by síce nevyhubili celú planétu, ale pokojne by z mapy vymazali jedno mesto. Vedci zatiaľ vedia o dvoch veľkých asteroidoch, ktoré by sa mohli zraziť so Zemou. Po dôkladnej analýze je to však zatiaľ málo pravdepodobné. Isté je, že aj keby takáto skaza hrozila, ani najnovší vedecký experiment by nám nepomohol zabrániť katastrofe. Jakub Laca, televízia Markíza.